Ahojte, volám sa Fanny a chcela by som vám povedať jedno svedectvo o našom Pánovi, aká je jeho veľká moc. Takže by som začala asi tým, že vlastne som nikdy nebola zlý človek, vždy som sa snažila u každému správať tak, ako by som chcela, aby sa správal on ku mne, no tak som veľakrát zlyhala. Stala sa mi taká vec, že vlastne som bola krivo obvinená z niečoho, čo som nikdy v živote neurobila. Bola som vlastne vzatá do väzby, kde som sa začala modliť. A začala som sa vlastne modliť spôsobom akože Bože, pomôž mi, Bože, daj, nech sa stade dostanem a tak ďalej. Na prvom súde o prepustení mi povedali, že ma neprepúšťajú, aj keď som súdom teda bola prepustená. A ja som si hovorila, že vlastne už sa modliť nebudem a že v Boha veriť nebudem a tak ďalej. A som vlastne sa vrátila naspäť do väzby, kde som si naspäť kľakla a modlila sa. Začala som čítať Sväté písmo. Pritom som sa chytila za hlavu, aká som veľmi hriešna. Človek si totiž ani neuvedomuje, aký je veľmi hriešný. Začala som svoje hriechy vyznávať. Začala som ľutovať svoje hriechy. A už som neprosila Boha, aby ma oslobodil, ale aby mi odpustil všetko, čo som urobila, aj keď teraz neboli veľké hriechy, ale boli to hriechy, ktoré som neľutovala, ktoré som nevyznávala nášmu Pánovi. Po tejto udalosti, vlastne, keď už som začala vyznávať svoje hriechy, som bola prepustená z väzby a čakali ma súdy. Verte, že proti mne svedčilo strašne veľa ľudí, ktorých som vôbec nepoznala, nevedela som, čo to sú za ľudia, ale svedčili proti mne. Z akého dôvodu, to fakt akože vám neviem povedať, ale bolo to tak. A ja som nemala ani jeden dôkaz na svoju obhajobu, ale som ten súd odovzdávala Bohu. Žehnala som tých ľudí a odovzdávala som to Bohu. A keď vlastne prišiel ten súd, tak tí ľudia všetci povedali pravdu. Aj to je zázrak, že zo dňa na deň zmenili svoj názor a že vlastne to bol Boží zásah. Boží zásah to bolo. Takže chcem vám vlastne povedať, že náš Pán je všemohúci, náš Pán nám dá všetko, len treba prosiť. Treba prosiť správnym spôsobom, ale hlavne treba ľutovať svoje hriechy a vyznávať ich. Takže majte sa.